Teraz vám ukážeme, aké diery existujú v slovenskom sociálnom systéme. Aj takto vnímajú odborníci i obyčajní ľudia situáciu jednej z mnohých rodín na Spiši. Otec 3 detí, ktorý prišiel o prácu, nemá nárok na ani jediné euro od štátu. Pritom je aktívny a snaží sa mať zamestnanie. Hovorili sme s ním, svoju identitu však pre obavy z úradnej šikany nechcel zverejniť. Na druhej strane je iný príklad. Manželia, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, respektíve nepracovali vôbec a na dávku nárok majú. Otec 3 malých detí pracoval v súkromnej firme rok a 5 mesiacov. Má stredoškolské vzdelanie s maturitou. Keďže ale firma uprednostňuje sezónne prijímanie ľudí, prepustili ho a on ostal bez jediného eura podpory. Momentálne nemám žiadny príjem, totálne žiadny príjem. Nemám nárok na podporu nezamestnanosti, ktoré som nesplnil, že nemám odoberené posledné 2 roky. Muž nemá nárok ani na dávku v hmotnej núdzi. Manželka totiž poberá rodičovský príspevok a prídavky na 3 deti, celkom 268 eur. Snažíte sa prežiť a sa nájsť prácu. 260 eur človek, neviem čo. To nie je ojedinelý prípad. Vyskytujú sa nám bežne takéto prípady, že nesplňajú nárok na dávku hmotnej núdzi, tým pádom musia vyžiť z peňazí, ktoré dostanú. Nárok na podporu od štátu však majú napríklad manželia s 3 školopovinnými deťmi, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, respektíve nepracovali vôbec. Za ideálnych podmienok po zrátaní dávky v hmotnej núdzi, dávky za plnenie školskej dochádzky, na zdravotnú starostlivosť, po pripočítaní príspevkov aktivačného a na bývanie, dotácie na obed a prídavkov, môže výška dávky pre nich dosiahnuť aj 500 eur. Celý tento systém je určený zákonom, mne neprináleží hodnotiť ho ani vyjadrovať sa k nemu. Nezávislý odborník ale vidí diery v nastavení systému podpory v nezamestnanosti, keďže fond je vysoko prebytkový, rovnako aj v inštitúte dávok v hmotnej núdzi. Je momentálne nastavený veľmi skokovo, stávajú sa tie nespravodlivosti, že človek prekročí nejakú veľmi magickú hranicu, čo je len o 1 cent a príde o desiatky, ak nie stovky eur sociálnych dávok. Toto nastavenie určite nie je dobré. Spravodlivejšie by podľa neho bolo, ak by s rastúcim príjmom klesali postupne štátne dávky a rástli dane a odvody. Ministerstvo práce ale tvrdí, že robí všetko preto, aby pomohlo ľuďom zamestnať sa. Dôvod na zmenu systému nevidí. Ministerstvo práce neuvažuje nad zmenou podmienok vo vyplácaní dávok v nezamestnanosti. Otec 3 malých detí teraz rozmýšľa, či bude musieť opustiť rodinu a odísť za prácou do zahraničia. Ivana Radkovská, RTVS.